Všetci priaznivci futbalu za humnami sa dočkali. Po dlhej zimnej prestávke sme tu s úvodným jarným kolom. No predtým, ako sa pozrieme na trávniky, obzrieme sa najprv na seminár rozhodcov a delegátov. Poprvýkrát sa toto stretnutie organizovalo v príťažlivom prostredí horského hotela Javorna na Drienici. Počas dvoch dní 19. a 20. marca zúčastnení absolvovali písomné testy, videotesty, pohovory, prednášky a aj spoločné či samostatné fotenie pre potreby zväzu. Na akcii sme stretli aj predsedu komisie rozhodcov Slovenského futbalového zväzu a tak nám nedalo položiť mu zo pár otázok. Slovensko a slovenskú reprezentáciu čaká veľmi zaujímavý rok, ale myslíte aj na tie nižšie súťaže? To určite myslíme. Vrátil by som sa ešte k tomu, že fakt, že sa nám podarilo postúpiť na majstrovstvá Európy, je to veľký úspech. Dúfam, že aj tam chlapci spravia dobrý výsledok a vlastne našou úlohou je vlastne školiť rozhodcov od najvyššej súťaže až po tie najnižšie úrovne. S ligistami, s Ligomirovcami sme absolvovali seminár v Turecku v Kemeri s druhou skupinou vo Vysokých Tatrách. V podstate potom navezovali regionálne semináre. Chlapci z východoslovenského regiónu mali seminár v Tatrách, jak vlastne každoročne organizujeme v Tatrách. Bol to seminár na vysokej úrovni, kde boli špičkoví lektori Jano Fašung. A potom vlastne ďalej nadvezujú tie okresné, ako aj tu tento náš, aj z Prešovského oblastného futbalového zväzu, kde opäť vidíme, pozerám, že tu je Jano Fašung, ktorý je fakt špičkový lektor svetovej úrovne a teší nás, že prišiel tu vlastne a tí chlapci vlastne cítia, že máme zájem aj o ich vývoj vlastne, však koniec sú naša budúcnosť, mladí chlapci, ktorí sú dneska tu na školení. Vidíme to vážne mladých chlapcov. Dá sa povedať, že kedy je najlepšie začať s tým rozhodovaním, aby mohol pomýšľať na nejaké tie vyššie mety v rozhodcovskom rebríčku? Tak ideálne je začať čím skôr. Ideálne, keď chlapec začne 17-18 ročný rozhodovať, tým pádom má väčšiu šancu sa dostať vyššie, lebo dneska už vidíme, že aj čo chodím vlastne po zahraničí, že chlapci, ktorí majú 26-27 rokov, sa dostávajú na listinu FIFA a tým pádom je väčšia šanca ďalej prejazdiť do tých vyšších skupín. Takže ideálne, keď začne ten 17-18 ročný rozhodovať, čo viem, 2-3 roky v oblasti, ďalšie v regióne, a pokiaľ je dobrý, však nakoniec máme tu aj vzory Peťo Ziemba, ktorý pred 5-6 rokov dozadu bol ešte v okrese. Dneska vlastne už klope na úroveň na dvere prvej ligy. A ďalšie sú tam šikovní chlapci. Mišo Čiernik z Prešovskej oblastného futbalového zväzu. Teraz niekoľko šikovných chlapcov postúpilo z okresu Prešov do regionálnych súťaže východoslovenského regiónu a podávajú, sú to špičkoví, myslím, že budúci špičkoví rozhodcovia, podávajú veľmi dobré výkony, aj som sa zúčastnil ich vlastne skúšok a počúval som, že chlapci fakt sú pripravení, učia, robia na sebe. Si myslím, že vďaka za to patrí aj komisii rozhodcov oblastného futbalového zväzu Prešov na čele s Jožkom Kakaštíkom, ktorý fakt odvádza vynikajúcu prácu. Som prekvapený vysokou úrovňou seminára, čo predtým nikdy v živote nebývalo tu na tej úrovni, čo som mal možnosť vidieť. Takže klobúk dole pre tú komisiu, ak sa staravíte, že sú tu oblečení rovnako aj špičková úroveň tých jedna lektorov, zabezpečili to perfektne po finančnej stránke. Verím, že z tých chlapcov, ktorí tu sú dneska, alebo pozerám, že aj dievčatá, takže budú naši budúci špičkoví rozhodcovia a rozhodky. Opýtali sme sa aj prednášajúcich, v čom sa snažili vzdielať rozhodcov a delegátov. To, čo nosíme so sebou, čo sa týka prednášok, sú aktuálne trendy v rozhodovaní. A práve tento rok vystala taká prednáška na mňa, že nie celkom zo základného znenia pravidel futbalu, ale práve taká, ktorá sa zaoberá kontrolou rozhodcu v stretnutí. To znamená, že skôr takými drobnými priestupkami, ktoré sa hráči dopúšťajú, ale na ktoré rozhodcovia nevždy reagujú. Tak chceme poukázať na to, že ten trend je čoraz viac nasadený tak, že rozhodcovia musia reagovať na akékoľvek druhy priestupkov, aby tieto neeskalovali do nejakých väčších previnení, ktoré môžu skončiť červenými kartami, vážnymi zraneniami a tak ďalej. Áno, presne tak, je to oblastný futbalový zväz, je to na nižšej úrovni, deje sa to na dedinách, niekedy sa to môže vymknúť z kontroly. Môžete povedať taký nejaký príklad treba?
Príklad je taký, že jednak môže dojsť k masovým konfrontáciám po brutálnych zákrokoch, môže dojsť k nešportovému správaniu medzi hráčmi, ktorému rozhodca nepripisuje až takú dôležitosť, ale práve ukazujeme na to a poukazujeme na to, že z týchto naoko drobných priestupkov potom vznikajú tie väčšie, ktoré už rozhodca musí robiť nepopulárne rozhodnutia a musí na to reagovať už potom osobnými trestami, červenými kartami a to už nie je celkom na prospech hry. Ja sa na východ vraciam rád. Poviem vám prečo, pretože ak ja prednášam pravidlá a nie je to jednoduché pripraviť také prednášky, to je 3-4 mesiace prípravy a ja potrebujem, aby som cítil taký spätnú väzbu, taký feedback od toho auditoria a tu ho vždy cítim. A preto sa vraciam sem rád, pretože oblastný futbal z Prešov, to je jediný oblastný futbal, ktorý tento rok ja absolvujem na úrovni oblastných futbalov. Ten som si vybral a zase som sa nesklamal, pretože vidím na tých frekventantoch, že ma tu radi vidia a že jednoducho im vždy dokážem niečo dať. A to je pre mňa ten feedback základný euro. Školili ste tu rozhodcov, ale všimli sme si, že bola aj tá spätná väzba. Bola tam taká zaujímavá otázka na taký sporný moment, keď rozhodca nemá veľa priestoru pri tých hráčoch, keď konzultujú to s ním a chcú ho trošku ovplyvniť. Čo ste poradili tým rozhodcom? Jednoducho, nie je tam, otázka znela, že pri takýchto, kde je masová konfrontácia, kde rozhodca potrebuje pred vážnym rozhodnutím prekonzultovať to s kolegom asistentom, je, či existuje nejaká distanc, nejaká vzdialenosť, ktorú by mohol poslať ako autoritou a podporou pravidiel. Povedzme, že musia byť 3 metre od hráča, alebo 2 metre. Toto je len pravidel 15 vhádzovania lopty. Pri vhádzovania lopty hrá supera musí byť minimálne 2 metre od vhádzujúceho hráča. Pre tento prípad musí použiť rozhodca autoritu. Poradil som mu, aby použil autoritu, to znamená, kľude vysvetlil alebo zavolal kapitána, požiadal, aby hráči odišli z toho miesta. Samozrejme, neizne do kariéry, lebo hráči sú ako v istej emócii a tedy širmovať kartami, dotýkať sa ich veľmi nebezpečné. To znamená, v takom prípade by som poradil tak rozprávať s kolegom, pomôcť kapitána dostať preč z toho miesta, slušným spôsobom zakryť si ústa, keď sú v blízkosti, aby nevedeli, o čom rozprávajú. Lebo sú tie prípady, zatiaľ futbal nepovolil tú komunikáciu cez mediálne prostriedky, aj do televízií alebo iným spôsobom. Hokej to povolil, uvidíme, čo priniesie budúcnosť, lebo aj tie konzervatívne prvky v tom futbale a v tom IFABE, Medzinárodnom výborom pre pravidlá, tak začínajú troška meknúť podľa môjho názoru a začínajú, už aj sa bude používať možno nejaké obrázky na kontrolu istých sporných situácií vo vnútri pokutného územia. Zo presnou špecifikáciou uvidíme, čo priniesú mají, by mali byť zmeny doplnky na svete ako pravidel. Poväčšinou som ponúkol riešenia, ktoré by mal každý delegát v zmysle buď už národných noriem alebo športových noriem využiť pre svoju prácu, pretože táto práca je dôležitá pre futbalový zväz alebo futbalové hnutie. Tí delegáti sú ľudia, ktorí sú neskutočne skúsení, vedia z tej športovej hantírky maximum. Sú to už vlastne dlhoročne pripravovaní odborníci, ktorí majú čo ponúknuť a svojimi riešeniami by mali pomôcť futbalovému hnutiu. Zväz pozval ku koncu prvého dňa seminára aj bývalých rozhodcov a delegátov. Menovite nimi boli Desider Maťašovský, Andrej Ružbarský, Milan Maňkoš, Peter Jendrichovský, František Maťúka, Ján Kočiščin, Milan Koľ a Milan Zuzko. Že po tak dlhej dobe, ktorú som mal trošku medzeru medzi okresom a svojou osobou. Nikdy som neobyšiel okresný futbalový svet, pretože ja keď som mal trošku času na futbalový svet, som zašiel. Pre týchto hostí si zväz pripravil ocenenie, no najviac ich snáď pri srdci hrial veľký aplauz a priateľské prijatie ich nástupcov. Druhým dňom seminár pokračoval krátkým zhodnotením ústnych pohovorov a prednáškami. Následne mohli zhliadnuť aj videá zo svojich zápasov a analýzou problémových situácií. Nám sa podarilo zastihnúť aj predsedu oblastného futbalového zväzu v Starej Ľubovni. Tak my robíme takisto semináre, samozrejme nie na takej úrovni, pretože my sme malý okresný futbalový zväz a preto sme sa rozhodli po rokoch rozmýšľania
že zoberieme aj našich rozhodcov a delegátov tuna do oblastného futbalového zväzu Prešov na to školenie, kde prišli fundovaní lektori, ktorých aj ja poznám zo svojho pôsobenia ako delegát slovenských súťaží, takže si myslím, že tí naši rozhodcovia a delegáti si odnesú z toho ozaj veľa, veľa odborných a pozitívnych vecí. Na záver zhodnotenie celého seminára Pavlom Šuhajom. No ja si myslím, že bude to prínosom a mám z toho veľmi dobrý pocit, lebo samotní školitelia sú to skúsení odborníci a samotná účasť to potvrdila a si myslím, že títo chlapci, ktorí sa toho školenia zúčastnili, to dokážu potom aj preniesť na hracie plochu, čiže jarný čas tých majstrovských zápasov a nielen tako pre jarnú časť, ale aj do budúcna. Čiže s takým niečím potom počítame aj do budúcna, že takéto školenia, keď to vykonávajú odborníci, myslím si, že týmto chlapcom iba pomôže. Zároveň bolo veľmi pekným gestom včera, že ste si tu pozvali takých starých harcovníkov a ocenili ich. No, tak otcom tejto myšlenky bol Peťo Barna, podpredseda komisie rozhodcov v našom oblastnom futbalovom zväze a aj touto cestou sa mu chcem poďakovať, že takýto nápad mal. Samotná táto taká udalosť, ktorá sa tu udiala, bola takým dojatým aj pre tých pozvaných hostí. Doslova niektorým aj tiekli slzy z očí, že si niekto po takom čase na nich spomenul. Čiže celkovo musíme zhodnotiť, že tento seminár vás všetkých spojil. Si myslím, že aj a vyvrátil tieto všetky, také by som povedal, reči, ktoré sa nám dostali do uši, že ako je ten zväz tu na rozložený, že sa tu ťaha na viacej strany a ja si myslím, že je to práve opak. Skutočne tento zväz sa mi zdá, že teraz sa zocelili, jednak tie jednotlivé komisie predsedovia, ktorí brali tiež tú účasť a dokazujeme skutočne, že sme sa dostali na správnu cestu a som presvedčený o tom, že ktorú cestu sme si teraz vybrali, je to správna cesta. Začína nám pomaličky už aj tá jarná časť. Čo predtým? No si myslím tak, že čo sa týka po stránke našich jednotlivých komisií a samotného výkonného výboru, sme na túto jarnú časť pripravení po všetkých stránkach a chcel by som touto cestou vyzvať všetkých funkcionárov, hráčov, ako aj fanúšikov, že vieme dobre, že táto jarná časť je o niečom inom, ako je sena, kde sa už v podstate rozhoduje o zostupe a postupe, aby sme boli k sebe ľudskí, kamarátskí, aby sme boli takí tolerantní, nie používali nevraživosť, lebo ten šport, futbal má ľudí zbližovať a nie, aby sme sa navzájom nejak roztrešťovali. Ja som pevne presvedčený, že aj tí naši rozhodcovia, ktorí teraz absolvovali ten seminár, budú rozhodovať čestne, spravodlivo, ale potrebujú pomoc aj funkcionárov. Zvlášť by som vyzval funkcionárov, aby boli trpezliví voči tým mladým chlapcom rozhodcom, ktorí teraz tu naštartovali svoju cestu, aby im tolerovali niektoré veci, lebo ja som presvedčený, že keď aj urobia tieto chyby, nerobia chyby nejakým úmyslom, ale z toho, že sa chlapci učia. Čiže vyzval by som celú futbalovú rodinu k tomu, aby sme fakt boli k sebe taký tolerantný, kamarátsky, aby ten futbal skutočne bol fenoménom a potvrdil sa aj to, že po určitých rokoch naša reprezentácia sa zúčastní majstrovstiev Európy vo Francúzsku a malo by byť takým klincom pre nás ako futbalových fanúšikov, funkcionárov, ako aj trénerov a všetkých hráčskych tímov, dobre umiestnenie nášho reprezentačného mužstva na tých majstrovstvách Európy. Rozhodcovia a delegáti sa na Drínici pripravili na úvodné kolo, ktoré začíname zápasom vedúcich Župčian s Pričovcami. Prvý gól stretnutí strelili hostia zo štandardnej situácie už v 4. minúte zápasu. Excelentne sa trafil Marián Cabol. Do prestávky sa domácim podarilo vyrovnať z pokutového kopu.
V druhom polčase dvomi gólmi Alexander Radačovský v 66. a 73. minúte zabezpečil domácim výhru. Minútu pred koncom už len upravil skóre svojím druhým gólom hostujúci Marián Cabol. Vo Vyšnej Šebastovej začali padať góly až v druhom polčase. Druhé mužstvo v priebežnej tabuľke z Rožkovian sa ujalo vedenia v 48. minúte po strele Miroslava Janiča. O 3 minúty na to dokázali domáci vyrovnať, keď sa v 16. cez obrancov presadil Ivan Mazanec. O tom, že domáci prišli o všetky body, rozhodla 88. minúta, keď po rohovom kope najvyššie vyskočil Tomáš Kostelník. Tretie mužstvo tabuľky Torisa privítalo na svojom ihrisku Šarické Dravce. Diváci sa dlho pozerali len na šance, z ktorých góly nepadali. Hostujúcemu brankárovi Michalovi Hriceňákovi zrejme zasvietilo slnko do očí, lebo dlhý nákop do 16-ky neodhadol a zblízka Martin Jaš už nemal problém zakončiť. Domáci sa tak mohli tešiť z 3 bodov do tabuľky. Drienov si prišiel vylepšiť skóre do Nemcoviec. Už v 12. minúte Tomáš Diačovský otvoril skóre a hneď o 6 minút Martin Kakaščík zvyšoval na 0-2. Do polčasového hvizdu na rozdiel jedného gólu upravoval Pavol Majerník. V druhom polčase góly dávali už len hostia. Úspešnými boli Tomáš Diačovský, Tomáš Tomko a v 69. minúte z pokutového kopu Martin Kakaščík. Boj o stred tabuľky lepšie zvládli v vzájomnom dueli domáci hráči Pečovskej Novej Vsi. Už v 3. minúte sa po góle Erika Liptáka radovali. Hostia hneď v úvode druhého polčasu vyrovnali, keď strelcom gólu bol Daniel Baran. Záborské sa z rovnovážneho stavu tešilo len do 74. minúty, keď domáci Radovan Albert naklonil misky váh na stranu Pečovskej. Pokoj do domácich radov pridal aj gól Richarda Grajcara. 8 minút pred koncom síce hostia znížili na 3-2, keď strelcom gólu bol Robert Kakaščík. No v zápase už viac gólov nepadlo. Na záver sa pozrieme ešte na tabuľku, ktorej si vedúce Župčany udržali náskok pred prenasledovateľmi. Druhá polovica tabuľky je vyrovnaná. Mužstva na 8. až 12. mieste delia len 2 body.